Čaute ľudia, dneska je tu s vami Alfino a dneska si zahrajeme Minecraft. No, dneska by som chcel spraviť nový svet a začať nejakú novú sériu, keby sme mohli. A vy zatiaľ môžete dať like a odber na toto video. Nech tu dáme aspoň 100 lajkov a urobím ďalšiu časť. A dúfam, že vás to bude baviť. V tejto časti presne neviem, čo ešte stihneme, ale mali by sme dosť toho stihnúť. Chcel by som najskôr asi strašne spraviť, ako sa to volá, viete, ten medený armor. Lebo ten je tu nový, ako viete. Hrám to na mobile, to už môžete vidieť. Pomenujeme si ho SRVR. Tak, to bude dobré meno. Neviem aké, ale to je jedno. Tak, create. No. Mohli by sme si inak teraz spraviť tie koprové nástroje, možno nejaký dom. Podľa toho, kde sa spawneme, samozrejme. No, už by nebola vhodná. A keby sa vám takéto videá páčili, tak môžeme aj spraviť, natočiť s niekým, možno s mojim kamarátom, alebo tak. A uvidíme. Už sa nám to skoro načíta. Tuto nám to vždycky píše, ako vidíte pod tým loading, nejaké veci, nejaké také pomôcky. Napríklad tu teraz máme Taming a skeleton horse doesn't require a saddle. Že proste, no, skeletona, no to je, no ja sám neviem. Kde sme sa to spawnuli? V cave, tam potom pôjdeme. Savana, ako vidím. A rýchlo musíme pracovať, lebo vyzerá, keby už začínala noc. Bolo by dobré, keby sme si možno stihli spraviť aj ironové nástroje. To sú lepšie stále než koprové, takže tak. Musíme naprv nakopať drevo, lebo sme sa tak spawnuli na takej horšej tej časti. Tak. Bum. To si nakopeme jedno drevo, druhé drevo. Stačí vždycky 4. To je taký základ, aspoň z toho vyrobím všetky nástroje a tak. Tuto by som ešte potom, niečo by sme mohli potom vykopať v tejto kejvke. Tam je uhlie, idem a irony, tak sa tam ideme naťažiť nejaké zásoby. Aby sme si nedali damage, no teraz som si dal, ale tak to je jedno. Položíme crafting. Bum. Wooden pickaxe. Tak, keby tam sme našli nejaké diamanty, to určite by som chcel na druhú časť. Dneska si nebudeme až tak veľa toho robiť, ale chcel by som si hlavne spraviť tie nástroje a nejakú tú výbavu. Takže tak. Ideme kameň, tu máme 12, to zatiaľ bude stačiť. Krompáč, sekerova, lopata. Tak. Teraz musíme ísť vykopať to železo. Áno. Železo. Potom ešte si tu... viacej železa. Možno aj tú meď by som potom zobral, aj tá sa môže hodiť. Keby sme našli ironovú želu, to by bolo geniálne. Tak. Máme tu dosť ironov, ako vidíte. Tak. 9 z jedného ložiska. Tak, tuto som videl ďalší. No, tam by som potom išiel možno na budúce. Ešte uhlie vykopem. Takto sa bude hodiť. Nevypiekanie vôbec čoho. Tak, neviem koľko presne budeme potrebovať, ale potom ešte aj jedlo budeme potrebovať. Lebo asi neviem, či vydržím celú noc bez jedla. Tak, 9 bude stačiť. Tak, ideme sem. Tu sú tie irony. 1, 2, 3, 4. To je ich viacej. Keby sme možno na budúcej časti spravíme
nejaký dobrý armor, už železný, nie koprový, lebo koprový je celkom slabý, ale viete. Tak. Určite by som v tejto sérii chcel aj dohrať celý Minecraft a potom by sme pokračovali. Ďalšie časti, stavali by sme veľké budovy, a chápete? No teraz asi nepôjdem hneď vypiekať kvôli tomu, že potrebujem to jedlo vážne. Aj keď vidíte, že mám menej toho hungru, iba o polku, ale tak. Také. No, potom ešte možno drevo by sa hodilo ďalšie. No tak toto už asi pre ňo nepôjdem. Inak áno, tu sú aj tieto nové armadrilla. Som myslel, že tak sa volá. Neviem. Nakúpem teda nejaké to drevo. V rýchlosti. Tak. Toto zatiaľ bude stačiť. Jedlo neviem. A tu je ešte slepica. Áno, ak by ste chceli vedieť, som Slovák. A chcel by som dostať aspoň taký 100 odberateľov a nech dáme nejaký ten rekord. Tak. Mohli by sme potom nájsť viacej toho železa. Tu máme. Tak, asi túto si možno spravíme zatiaľ dom. Ja nie som až taký ten typ, ktorý stále bojuje a tak, aby ste vedeli. Takže neviem, či to bude nejaká akcia. No to je jedno. Tu dáme pec. Crafting dáme sem. To bude taká zelená, neviem, ako sa tam dostala tá tráva, ale okej. Teraz si dáme do pece, vypekať, iron ingot, takže tak. Potom si tam dáme jedlo, aby sme mohli potom sa nájsť. Asi ešte rýchlo zájdem po piesok, ten by sa mohol hodiť, aby sme mohli si spraviť taká okná. Vidieť. Tam bude asi niečo, vidíte, tam je magma bloky. Sú tam. Tu máme ďalší pork chop. Tam sú ďalšie prasatá. To je super. No, tu máme. Ideme rýchlo pre ten piesok, aby zatiaľ nezačala noc. Lebo ja nemám posteľ, takže tak. Tak, tu už ho máme. Stačí trocha, nepotrebujeme moc. Prehnané. Nie. Prehnanie. Tak. Stačilo by tak 6, ale potom môžeme si viacej ako tak, len tak. A už sa začína stýhať, už bežím domov. Aspoň mne sa zdá, neviem ako vám. Neviem presne. A už sa začína stmievať, no. Takže rýchlo musíme ísť domov, aj naše jedlo nie je na tom príliš dobré. Bežíme. Kravy. No, to zabijeme ešte. Bum. Kožu. To sa bude hodiť. Keby sme si chceli spraviť armor. Viete, ten kožený. No nie kožený bundle teda. Tam sú ďalšie irony. Tam. Niekde som videl ďalšie. No. Teraz si vymeníme. Dáme tu sklo. Tak. Zatiaľ si asi spravíme ironový pickaxe. Tak. Pickaxe. Sekerku. A to bude zatiaľ všetko. Ešte štít. Ten by sa hodil. Bum, štít. Ten už máme nasadený. To môžem vyčkávať. 3 skla, super. 6 bude stačiť, potom to vymeníme.
Tak. Ovca. Pánom má. Tak. Už sa teším, keď tam podľa mňa keď tam pôjdeme sa preškumávať, na to sa teším. Lebo tam určite nájdeme nejaké diamanty. OK, toto bude všetko. Teraz tam dáme. Tak. Asi si to tu už... Tak. Dám. Tak. To si to predložím. Potom zmením. Tak. To bude stačiť. Teraz to dám znova piesok, lebo som si vlastne povedal, že musia to byť dvakrát dvere, aby sme neminali. Takže toto bohužiaľ musíme rozbiť. Zatiaľ spravíme dvere. Tak. Tak. Toto bude zatiaľ naše obydlie. Jedlo máme, všetko zatiaľ. Tak. To bude pekný taký presklenený domček. Takže tak. Nemám... lapis! Dobre. Lapis sa hodí. Neviem prečo tu je, ale okej. Vykopeme. Sa môže hodiť. Tak. Osvetlíme. Tak na chvíľu som zostal ticho, neviem prečo. Možno by som mohol spraviť, no dať niečo vypekať, to by sa hodilo. Aby nám tu teraz teda nešlo pre nič za nič. A už je noc. Tam sú skeletoni. Hodil by sa inak string. To sa mohla ísť pozerať. Či tu niekde není pavúčik. Tam je zombík. Tam je skeleton. A to je asi všetko. Dobre, to by bolo. Spravím si nejaké bodky, vidíte, tam už sú ironové veci, či nie koprové. Toto boty máme. Kopr ingot, tak. Mohli by dať podľa mňa niečo pridať do toho Minecraftu, aby si vedel napríklad fusenúť kopr s železom a stal by sa nejaký kopr iron ingot. Niečo také. A z toho by proste boli niečo ako veci ako diamantové. To by mohlo byť dobré. Ale tak. Však teraz, ale možno niektorí už viete, že pridajú do Minecraftu spíry, ktoré budú strašne OP, čo si určite my vykraftíme. A k tomu si ešte potom vykraftíme, usedliame takého, ako keby, takú mušlu, ktorá je dobrá. Na nej sa dá jazdiť vo vode, strašne rýchlo, čo sa hodí. Takže tak. No. To asi teda, že ten pavúk... Nie. Nie tam. Ok, ešte po mne ide zombík. Čiže zatvorím. Tak, poďme aj ďalej. Môžeme vidieť. Spravíme si takto. Potom spravíme určite blast furnace, to by sa hodilo. Teraz, neviem, toto je smoker. Blast furnace, to potrebovať. Ja som inak, keď som bol menší, tak som nevedel, že čo znamená smoker. A nakoniec som zistil, že to znamená ten taký, v ktorom sa
som nevidel, čo sa tam dáva, vedel som, že čo to znamená. Ale myslel som si, že to bude proste trocha silnejšia pet. Ale inak to je taký, ako keby, kde sa robí jedlo. Ako, nerobí sa tam to, ale jedlo. Copper ingot. Robím si hneď chestplate, asi najskôr. Tak. Máme chestplate je na svete. A teraz už posledné iba kalhoty. Ktoré budú za chvíľu, ako vidím. Možno by sme mohli si dať, no jedlo máme v poriadku, zatiaľ je na tom. Obrnení sme. Tam je creeper. Čo tam je? Nie, dobrá, to som sa splietol. Nad nami nič není, takže v poriadku. 4 máme, budeme ich potrebovať 7, takže ešte ďalšie 3. 1. Možno by som mohol si to tu zatiaľ trocha zlepšiť. Ako to povedať? Tak skorej, no, zlepšiť. Napríklad to tu nahrať. Ďalší lapis. OK. Lapis sa vždy hodí, ale je to nejako dosť. To je jedno. To je jedno. Vymením to za kameň, taký pekný. Tak. Dobre, máme 8 už dokonca. A teraz si spravíme copper leggings. Máme celý full armor. No, asi pre dnešné video by to bolo všetko. Takže ďakujem, že ste si toto video pozreli. A uvidíme sa aj na budúce. Čus!